Kde bolo, tam bolo, za 7 dúhami a 7 obláčikmi, niekde vysoko, vysoko v nebi, sa všetci anjeli chystali na Vianoce. Stromček musí byť tento rok krásny a vysoký až do neba. Na svete by bolo smutno bez Vianoc, nikde by už nesvietili stromčeky. Biely deň by vystriedala tmavá noc, deti by viac nedostali darčeky. Nenašiel by cestu domov, kto by sa chcel vrátiť, bez Vianoc by všetci ľudia mohli všetko stratiť. Kto ich môže zachrániť, sa ukáže, musí sa nájsť niekto. Vianoce musíme zachrániť. Musíme. Zachrániť, ale ako? Nepoznám nikoho, kto by sa len tak vybral do pekla k čertom, zobral im náš vianočný stromček a to ešte nie je zďaleka to najťažšie. On sa musí z toho pekla aj vrátiť. To sa nedá. Zvony polnoc bijú, bojkovia sa skryjú, každá živá duša utiekla. Počúvaj, môj milý, ak nemáš dosť sily, vezmeme ťa rovno do pekla. Fuj, to čo to tu tak smrdí? Ako by tu smrdelo? Malé decko. Tu niekto je. Kto by tam jedol? Pravý aniel nikdy nie je prelietavý. Ako spoznáš, že ti v noci pristál v izbe aniel? Či sa ti to všetko iba nesníva? Posaď sa a počúvaj, ty neveriaci Daniel. Odpoveď sa v tejto piesni ukrýva.